Tak a my sme sa teraz vybrali medzi ľudových výrobcov a mám pri sebe výrobcu medoviny. Tak ako sa voláte, odkiaľ ste k nám prišli? No, som Topolčanskou medovinou a som z Bratislavy. Tak, a ako idú obchody, keď sa takto opýtam? Začiatok, predaja? Počasie je také, že moc to nejde, ale myslím, že to pôjde večer. Teplá medovinka sa pije večer, tak by to mohlo ísť. A prídete sa pozrieť na taký folklórny program, ktorý bude tu na amfiteátri? Bohužiaľ, ja nemám čas na to. Ja radšej predávam a na to som hneď došiel. A páči sa vám tento rok východná? Ako tento začiatok už? Ale áno, ja som tu každý rok, mimo toho jedného roku a východná to je taká srdcová záležitosť, by som povedal. Ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Ďakujem. Aj mám pri sebe veľkého Turčana, umelca, inštrumentalistu, solistu, výrobcu ľudových výrobkov, alebo lepšie povedané ľudových nástrojov hudobných, Ľubomíra Páričku. Čo vás sem priviedol do Východnej tento rok? No, tak samozrejme ako po iné roky je to láska k tomu folklóru v prvom rade, ktorú už robím 4-10 ročia. No a týchto priateľov, aby som ja dneska zradil, týchto krásnych ľudí, to jednoducho sa nedá. Čiže ja som musel tu prísť. Samozrejme, se mnou tu je súbor Fatrán, čiže dospelý a detský súbor, s ktorým vlastne stvárňujeme dneska krásny tanec. A ako sa volá tento tanec? Sú to tance, sa to skladá zo 4 častí. Je to z Dubové a ďalších okolitých dedín okolo Martina. A máte aj taký program, na ktorý sa obzvlášť tešíte? No, tak veľmi samozrejme teším sa na krásny program Gorálov a krásny program Liptovčanov a samozrejme nevynímajú aj toho nášho krásneho tanca. Tak len dúfajme, že nám počasie vydrží a vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Pekne ďakujeme a všetko dobré. Ďakujem pri sebe človeka, ktorého asi poznáte, najmä priezvisko, je to Igor Hraško, náš moderátor vo Folklórnom rádiu Janka Hraška, samozrejme dnešný moderátor večerného programu, o ktorom nám už viac povie on sám. Tak je to program Keď sa my zídeme, taký to dostal názov a skutočne je to o tom, že sa zídeme a zídeme sa vlastne folkloristi z regiónu Žilinského samosprávneho kraja. To znamená, že z Oravy, z Kisúc, z Považia a z Turca. A aké folklórne súbory? Tak budú tam folklórne súbory, takže za Liptov to bude folklórny súbor Váh, za Kisúce to bude folklórny súbor Kisučan, za Oravu to bude folklórny súbor Skorušina, za Turiec to bude folklórny súbor Fatran a detský folklórny súbor Turiec, no a za miestnych ešte folklórna skupina Kriváň z Východnej. A ešte na aké programy sa môžu naši poslucháči a diváci tešiť v budúcich dňoch alebo dokonca aj dneska? No, dnešný večerný program, niečo už teda začalo, to privítanie 55. ročníka Východnej. Potom bude vlastne o 20:50 minúte ten náš program Keď sa my zídeme. No potom myslím, že ide ešte program Pulzu. No a samozrejme tým vlastne dnešný večerný program končí a na ďalší deň samozrejme sú pripravené ďalšie programy, ďalšie vstupy. No a to je najlepšie kliknúť si na www.jankohraško.sk na program Východnej a tam si to všetko môžete prečítať. Ja ti veľmi pekne ďakujem za tvoje informácie a za tvoj drahocenný čas. To zase až nebudeme až taký akčný. Ja mám pri sebe hudobníkov z nebeskej muziky, takže ako sa vám hralo na dnešnom vystúpení a na folklórnom festivale Východná v 55. ročníku? No hralo sa v podstate dobre, ale mali sme problémy so zvukom. Aké? Trošku sa nám nepáčilo proste systém skúšok. Išli sme vlastne na skúšku o 12:30 dneska, ale žiaľ zlyhala tu technika zvuková. Mali sme veľmi zlé podmienky a v podstate na javisku boli tie podmienky ešte trochu horšie. Akým spôsobom zlyhala zvuková technika? No zlyhala takým systémom, že ozvučenie nebolo žiadne. V podstate to, čo sme mali na generálke, tak to vôbec nebolo. Vlastne basa mala štipec, ktorý teraz neostala, hlavný spevák musel investovať svoj mikrofón, aby to hralo basa. Tým pádom hlavný spevák nemal ani mikrofón. Čiže je tu veľký chaos ohľadom týchto vecí. A ako sa tebe hralo? Na tomto festivale sa mi hralo výborne. Pokiaľ ide o pocit, bolo to naozaj výborné. Pokiaľ ide o technické zabezpečenie a organizáciu, bolo to veľmi, veľmi zlé. V čom boli nedostatky? Bolo to tých odposluchov? Začnem od začiatku. Nedostatky spočívali už v tom, že pokiaľ sa má účinkujúci dostaviť na tento festival,
už o 11. alebo 12. hodine do obeda za tým účelom, aby nazvučil a naozaj kvalitne sa pripravil na večerné vystúpenie a potom príde na to večerné vystúpenie, naozaj to celé absolvuje, zvukovú skúšku so všetkým všudy, keď si nadiktuje podmienky, ktoré potrebuje, zvukári to naozaj nazvučia na tej skúške a potom príde na vystúpenie, ktoré je gro celého programu, celého je možno pre nás naozaj veľmi, veľmi dôležitá záležitosť a to musím povedať, musím sa ja ako solový spevák vzdať svojho mikrofónu a obetovať ho basiarovi, naozaj fyzicky ho takto zobrať a nastaviť ho jemu na basu, aby som ja potom možno nebol počuteľný, ja naozaj neviem, aký bol zvuk vonku, ale toto považujem za veľmi veľké zlyhanie technického charakteru a zvukárov na celej čiare. Dobre, ja veľmi pekne ďakujem za toto hodnotenie a verím, že tí zvukári si to vypočujú a budú to riešiť. Ja naozaj dúfam, že to zvukári budú počuť. Pani zvukári, nehnevajte sa na mňa, bola to odflaknutá robota a bolo to veľmi, veľmi zlé. Na žiadnom festivale, na žiadnom dokonca dedinskom festivale v Poľsku alebo v inej krajine, vrátane Slovenska, som toto nezažil. Ďakujem pekne. Ďakujem.